Vypracoval, pozrite sa na tieto svaly. Však, Paťo? Je to tak, no. Bol som študent. Bol. A teraz vám zadeli brutálny beatbox. Takže nastavte si uši a potles pre Paťa. Get the fuck out! Hey! Boom, switch! Pavel by dementí, nebude čas na pranky, gazovina, ne voda, proto má volať. A kebyže to chcete vidieť naživo, v auguste, 10. augusta máme taký battle, tak ste pozvaní. Ďakujem. Takže nemusíme platiť? Ne. Tak ideme. Dobrovoľne. Ďakujem ti, Paťo. Oh yeah. Nice. Díky. A tu sa tvoria veľmi pekné veci, takže paráda. Počkaj, čo je vlastne základ beatboxu? Akože... Také P. Prd. Taký prd. Také... Tak. Ale musíš ten mikrofón chytiť takto. Takto? Urobiť tunel? No. Skús. No? Ježiš, ja budem aj beatboxerka, to mi neukážu, lebo ja čoho sa chytím, to chcem byť. Dobre, premostíme asi, alebo... Čo? Premostíme. Dáme betu? Ale vieš čo, píšem si nejaký text a asi začnem rapovať, tak budeš mi do toho beatboxovať? Akože... To sa nedá? Dá sa. Tak budeme crew? Budeme crew. Oh yeah. Bude track. Takže v septembri, 15. septembra vydávame nový track, takže keď... Bude koncert pred Kultúrnym domom Senci. Keď to chcete počuť, píšte, volajte. Dobre, čau, choď už. Ďakujem. Patrick! Henrieta Flova, čau. OK, takže toto bolo také malé premostenie z tela